Ahojte, sme tu opäť v interiéri Slovenského národného divadla, aby sme vyžrebovali niekoho z vás, kto by sa mohol prísť pozrieť ešte v sprievode niekoho na najbližšie trochu inak, konkrétne 16. mája. Okrem toho máme pre vás samozrejme aj večeru v Lebare, máme pre vás balíček exkluzívny dokonca, piva Stella Artois a môžete sa stretnúť so mnou. To sú stretnutia, ktoré sú väčšinou veľmi príjemné a milé hneď po predstavení. Takže poviem asi najprv, čo sa bude toho 16. diať, aby ste vedeli, či sa máte potom tešiť na to žrebovanie a na to vyžrebovanie a potom zistíme, kto teda získava tú cenu. V pondelok 16. sa stretnete s úžasnou, svetoznámou primatologičkou Jane Goodall. Príde Mišo Kubovčík, ktorý síce nie je hercom Národného divadla, ale má tak zvláštny softvér v hlave a ten jeho baštrnk, v ktorom predstavuje slovenskú literatúru a iné vedné odbory, je naozaj úžasný. Ten nám príde predstaviť trošku bližšie. Mišo bude so svojím kolegom aj hudobným hosťom. No a za Slovenské národné divadlo príde choreografka Šárka Ondrišová a Matej Lehocký, mladý tanečník. A oni dvaja nám predstavia balet, ktorý sa chystá v Národnom divadle podsta Rudolfovi Labanovi. Volá sa Bes. Takže už teraz sa z toho nevyzujete. Ty si ma obišiel takto, dobre. Takže poďme sa pozrieť na to. Pripraviť sa, pozor. Teraz. Teda, tak. Vy ste vedeli, že to je transparentné. Aha, Dana Farkašová. Si myslím teda, že to je Farkašová. Takže Danka Farkašová, my ti blahoželáme. Zastav sa potom po predstavení, my vždy zalezieme a potom vylezieme. Fotíme sa a čakáme aj na teba, aj na tvoj sprievod a budeme sa veľmi tešiť z tvojej prítomnosti 16. mája v Slovenskom národnom divadle na trochu inak. Ak by ste si chceli kúpiť lístky, tak na máj si už nekupujte. Ale sú ešte nejaké v predaji na jún. Aj tam vás pozývame. Ale o tom až neskôr. Takže teraz máme vybavený 16. máj. A myslím si, že Danka Farkašová je hlavnou hviezdou tohto krátkeho videa, z ktorého sa s vami lúčim.